Udržuj duchovne ohej, neuhášajte ducha. 1. Tesalonickým 5:19. Oheň Ducha Svätého je tým, čo udržuje tvoj život v pohybe. Bez ohňa kresťanstvo zoslabne, zmení sa na rutinu a duchovná vášeň sa zmení na formu bezmoci. Boh nevolá svoj ľud len k tomu, aby bol oslobodený, ale aby horel neustále deň i noc. Na oltári nech oheň stále horí, nech nevyhasne. Levitikus 6:13 Oheu. Je symbol živého ducha, oheň predstavuje Božiu prítomnosť, vášeň a moc. Keď Duch Svätý zostúpil v Skutkoch 2, prišiel ako plamene ohňa. Tam, kde je duch, je horlivosť, radosť a život. Tam, kde oheň hasnú, prichádza chlad, náboženskosť a únava. Duch Svätý nechce len prebývať, to chce horieť v tebe. Ohej sa stráca, keď ho neživíš, duch ochotný, telo slabé. Mat 26:4-1. Duchovný oheň potrebuje palivo. Ak prestaneš krmiť svojho ducha modlitbou, slovom a chválou, oheň začne tlieť. Nepriateľ nechce, aby si bol zlý, chce, aby si bol vlažný. Pretože si vlažný, vyplujem ťa z úst. Si 3:16. Vlažnosť je nebezpečná, vyzerá ako život, ale vnútri chýba oheň. Ohej sa udržuje oltárom, starozmluvný oheň horel na oltári obete. Bez obete niet ohňa. Aj dnes Boh zapaľuje tých, ktorí sa mu úplne odovzdajú. Predložte svoje tela ako živú obeť. Rím 12:1. Chceš oheň, daj Bohu oltár. Oltár znamená modlitbu, čas, poslušnosť, pokánie. Oheň nikdy nezostúpi na prázdne miesto. Ak udržiavaš svoj oltár, Boh udrží svoj oheň. Ohej potrebuje chválu. Vstúpte do jeho brán s vďakou, do nádvorí s chválou. Že 104. Chvála je ako kyslík pre oheň. Keď chváliš, Duch Svätý sa rozhorí v tvojom vnútri. Keď reptáš alebo mlčíš, oheň sa dusí. Boh hľadá úctievačov, nielen poslucháčov. Chvála nie je reakcia na pocity, ale rozhodnutie ducha. Ohej ťa chráni. Ako múr ohňa budem okolo neho. Zach 2:9. Boží oheň je aj ochranou. Keď si plný ducha, nepriateľ sa ťa nemôže dotknúť. Oheň spáli klamstvá, pokušenia aj duchovnú únavu. Oheň ducha je tvoj obranný štít. Oheň sa znovu zapaľuje modlitbou. Obnov vo mne ducha pevného. 51:12. Keď cítiš, že tvoj duch chladne, neodsudzuj sa. Choď do komory, začni volať na Boha a modli sa v duchu. Jeden úprimný plač k Bohu môže zapáliť väčší oheň než 10 kázní. Duch Svätý miluje prázdne nádoby, naplní ich ohňom. Udržuj ohnivé srdce, horlivý duchom slúžte Pánovi. Rím 12:11. Oheň sa prejavuje v službe. Slúž druhým, modli sa za ľudí, pomáhaj. Keď sa odovzdáš Bohu, oheň v tebe rastie. Nech tvoje srdce horí viac než v deň, keď si uveril. Nech tvoj duch nikdy nevychladne. Modlitba za duchovne ohej. Páne, zapáľ ma znova. Odstráň vlažnosť, duchovnú lenivosť a únavu. Naplň ma ohňom Ducha Svätého. Nech vo mne horí tvoja láska, tvoja túžba, tvoja moc. Nech som plameňom, ktorý osvetľuje temnotu. V mene Ježiša Krista, amen.